Čaute, vítam z nového videa, bude to opäť z hry Soccer Superstar. Minulý diel skončil zápasom proti Michalovciam. Dostali sme sa hneď do slovenskej repre, chcela ma Neapol, vyhrali sme trofej. Mám tu nové vlasy, oblečenia. Krásne proste. Ten prvý diel sa to podaril. A nebudem to ďalej ukecavať a môžeme ísť na to. Prvý zápas v tomto videu proti Ružomberku. Ukáž sa na to. Hráme v Ružomberku, tak taký štadión určite nie je, no nic. Prihrávka od Alexisa a dáva gól. Asistencia Alexisa. A zdal sa mi, aby vyhral. Škoda, že to sú tie reklamy. Vyhrali sme 1. OK, to mi netreba. Proti Trenčínu. V tejto sezóne asi ligu nevyhráme. Kvôli tomu výsledkom zo začiatku sezóny. Ale to vôbec nevadí, lebo Alexis dáva gól. Ale prehrávame 2-1. Prehrali sme. Reklamy. Prehrali sme 2-1. Tréning za slovenskú repre. Bum. Center. Gól. Izes. Hopa. Hopa. Gól. Brankár povedz. Bum, brankár tak spadol, že normálne ho prefackal takto. Bum. OK. Sme na majstrovstvách sveta. Ideme proti skupine proti Belgicku. Môj prvý veľký zápas. 1-1. Sakra. To mal byť gól. Idem dopredu. Áno. Prihrávka. Gól! V 95. minúte. Asistencia Alexisa a dáva gól na 2-1. Neuveriteľný pas. Čo to robí Tunisia na majstrovstvách sveta? OK. On hraje vôbec futbal? No nic. Hop. Gól! Dal som gól. Ďalší. Skúsim to tam zatočiť. Nie! Ty vole. Je tam gól. Ďalší vec. Toto je tak strašne ľahké. Dávať ty góly. Nožničky, kámo! On tam strihol nožnice. A dáme gól. To čo bolo za gól? No nic. 2-1 výhra. Alebo dúfam. Tak. Prosím, aby sme vyhrali. 2-1, dobre. Tu vypadneme. Panama, OK.
Go, poď a dáme go. Dáme go. Pozrieť. Nie. Ešte. Ale vyhrávame 2-0. Kľud. Kľudať. Ale toto je ťažké dať go. Vyhráme 2-0. Oba. A Alex ide offside? Kde mal offside? Sakra. No. Noj. No, toto už vyzerá nádejne. Oni, kamo, toto je nejaké ťažké. Dám gol? Pozerajte. Asistencia Alexi sa nebude. Ešte jedna. Ale kamo to zdržalo. Poďme. Poď. Prečo ideš dozadu? Tak my na tomto leveli budeme 888 hodín. Konečne strieľame gól! Strieľame gól a porážame Panamu 3-0. Dostať horšie loz ako Chorvátsko. Mohli dostať Argentínu, také veci, ale pre nás jak to minul. Mám gól! Gól! Pole, na 2-2. Tak tu končí naša cesta. Tu naša cesta končí. Prehrali sme 3-2. Môžeme prestúpiť do Monako, Lipska a Porta. Však minulý rok sme tam mali Nápoj v Košici. Navždy verný. Košici. Podpísali tretí kontrakt. Košice, Senica, kamo je v tretej lige normálne, ale OK. Alebo možno v druhej už. Strela, ale nedáva gól. Za 1. Tak není to gól. Dobre, môžeme preskočiť. Môžeme dať. No a ideme. Pozor, áno. Starela. Gól! A Alexis dáva gól.
Jedna. Dunajská streda, poďme. Dneska je pondelok, že? Áno. Od 2 dní idem na zápas FC Košice Skalice. A dávame Alexis ešte ide sám na bránu. Ty vole, oni nedajú snad nič. Gól. To je easy, ale musí sa naučiť strieľať. A poď, Alexis sám na bránu. A gól. Takto to má byť. A prečo prehráme 3-2? My sme prehrali. Remíza prehra po sebe. Do toho porta. Tréning. Ukážme sa. Go. Savenul som penáltu. Savenutie penálty je easy. Kvalifikácia na Euro. Bosna a Hercegovina 1-1 v 69. minúte. No, poď. Daj mi to. Go. Easy. Bosna a Hercegovina. Blbo. Mne sa viac darí v reprezentácii, jak normálne ako klube. Košice Žilina! Hráme v Košickej futbalovej aréne. Pozeraj na to. Gól. Takto to má vyzerať. Takto. Porazíme Žilina 1-0. Offside? Kde? Gól. Ako je tam prvý, okej. No, takto. Zase nič. Tak ešte raz si pozrieme ten prvý gól, jak ho dám. To je offside. Není. Nie. Tak ešte raz si pozrieme na gól. To je nída. Ako vidieť tie góly, čo nám dali. Teraz je druhý gól. Poďme. Porazíme Žilinu 2-0. 2-1 alebo 2-0. Alebo 2-2. Keby sa stalo, že 2-2, končím. 2-0. Trenčín, Košice. Poďme. Prehráme 3-0 na Trenčíne. A Alexis je sám na bránu, ale je tlačený. Gól! Tak, toto bol dobrý gól. Ale prehrali sme 3-1.
1 proti Trenčínu. Trénink. A gól. Tak toto bylo trošku easy. To čo bolo? On prešiel stenou? Tak. Tréningy sú najnudnejšia vec na tejto hre. A dáme gól. Gól! OK, ideme ďalšiu kvalifikáciu proti Arménsku. Tato. Wir können dir nicht alles zeigen. Sieh dir das vollständige Video. OK, vyhrali sme ďalší kvalifikačný zápas a ideme hrať proti Trnave za Košice. Prehráme 1-0 v Košickej Trnave. Brvno! A teraz dáme gol. Čo to je? Alexis Hopa! Tak toto bolo časné. A strela. Au. Alexis. Gol. Ďalší gol. Alexisa. Gol. 2-1. Coach, comeback. 2-1 sme dali. Remontádu, comeback. Skalica. V realite posledná tabulka. Alexis vystrelí. Gol. 2-0. Ľudia, toto je demolícia. 2-1 dali aspoň jeden gólík. Ale Alexis dal ďalší. OK, poďme. Slovakia Cup, no to má byť Slovnaft Cup ako hej. Proti Banskej Bystrici hráme. V realite by to bolo najľahšia cesta pre FCčko a teraz tu je 1-1. Hopa. Napíšte do komentárov, že či takto hraje túto hru a keď hej, že odkedy tam pridali slovenské týmy. Kylian Mbappé. Myslíte, že by sa zo mňa mohol stať ako v tejto hre Kylian Mbappé? No nic. Mám ešte ďaleko. Teraz ďalšia sezóna a príde na mňa už Real Madrid. Keby sa to stalo, neviem čo.
Jedných sa kohavali zlí. Ale nemám kameru. Inak, aby ste vedeli, tí, čo sú tu noví, že za 70 odberateľov tak sa odhalím. Ja som zabudol, aký mám zápas. Gól! S tým to hráme. 3-1 prehrála máme. A gól. Myslíš, čo to má? On tu dal gól a prehrali sme. Prehrali sme 3-2. A tréning. Super. Dobre, tak to odklikáme. Gól. Ready. To čo sa bol. A strela. Gól. Gól. Dobre, zalepil. Zalepil. Bum. Level 53. Asistencia. Gól! 2-0 proti Taliansku. Wir können dir nicht alles zeigen. Reklama. Sieh dir das vollständige Video auf Tango an. 2-0 proti Talianom. Tak to už je čo povedať. Dunajská streda zase. Gól. Gól! 1-1. To je 1-1. Slovakia Cup semifinále proti Trnavu. A to mám menší pocit, že sa nám syn a trofej rozpíli. Alexis! Dáva prv. Offside. OK, ideme ešte raz. Tak nič. Ešte jeden roh. Wir können dir nicht alles Reklama, zeigen. ja nenávidím reklamy. Sieh dir das Kto má rád reklamy, jasne. More. Hop. Gól! Alexis dáva na 1-0. Alexis sa dostáva k lopte. Prihráva. Gól! 2-0 a Košice sa dostávajú do finále slovenského pohára. A hráme proti Zlatým Moravciam. Sme vo finále Zlatého pohára, slovenského pohára. Vyprihráme 3-1. A dal som gól zatiaľ. 3-1 proti Zlatým Moravciam. Tak. Gól. 3-2. Prehráme. No jasné. Wir können dir nicht alles zeigen. Čo som mohol čakať? Sieh dir 52. Michalovce. Bum. Zachytíš. Center. A bum. Prehráme 2-1. Tam sme zase prehrali.
prehrali. OK. Finále slovenského pohára proti Bratislave. Poďme. Prehrávame 2-0 v 56. minúte. Gól! 2-1. A my sme... Dobre. Pozor. Hráme, hej, chlapci. Alexis, druhý gól! Kto ihol? Vyhrávame 3-2. A musím chytiť penálty. Košice vyhrávajú v finále slovenského pohára. Kto by to kedy povedal? Košice sú šampióni. A hráme ešte priateľný zápas proti AC Milan. Ako posledný zápas tejto sezóny. Opa. Gól! 1-1. My dobre prehráme 2-1. Je 2-2 z AC Milanu. Alexis dal 2 góly. Zase vyrali. Zase dali gól. A Alexis dokončí hat-trick. Tak toto je najlepší záver sezóny a tohto videa. Aký sme si mohli prijať, ľudia. Toto je neuveriteľné. 3-3 s Milanom. A vyhrávame zlatú loptu. A chce nás Real Madrid, Manchester City a Paríž Saint-Germain. Ja som veľký fanúšik Realu Madrid, takže prestupujeme do bieleho baletu. Hala Madrid! Tak toto bude koniec tohto videa. Alebo... OK. Až teraz. Tak bude toto koniec tohto videa. Vidíme sa u ďalších videí z rôznych hier. Čauky, čus.